Občianske združenie Život po nehode zorganizovalo vo štvrtok 24. mája v meste Levice bezpečnostno-osvetový projekt Auto vždy vyhrá. Akcia je zameraná na to, že naše deti sú účastníkmi cestnej premávky a hlavne chovajú sa podľa toho, jak vidia dospelých. A sama to vidím na vlastné oči, že koľkokrát tí dospelí a vlastní rodičia sú im zlým príkladom. Takže sme im tu chceli ukázať, vlastne, jaká je tá brzdná dráha vozidla, že ten človek neubrzdí a čo sa im stane, to je to, že ich zrazí a že im ide o život. Tento projekt nebol prvý, ktorý občianske združenie v rámci osvety zorganizovalo. Tento ročník bol naozaj pestrý, plný rôznych atrakcií a ukážok. Deti sa tak mohli na vlastné oči presvedčiť, že pravidlá v cestnej premávke sa oplatí dodržiavať. V prvom rade motorkári prišli levickí, ktorí nám ukázali situáciu, že je ten rešpekt, pustiť deti. Máme simulátor nárazu, simulátor prevrátenia vozidla. Záchranári prišli k zrazenému človeku s požiarníkmi. Máme tu okuliare, ktoré navodzujú stav opitosti. Práve tu to funguje. A deti budú kresliť na ceste, budú mať ešte súťaž. Samozrejme závodných pretekárov pána Ráca a moderátora pána Štefucu. No samozrejme v súčinnosti s dopravnou políciou, bez nich by to nešlo, mestskou políciou. Prítomní diváci si mohli pozrieť aj zásah hasičov a záchranárov pri dopravnej nehode. Najväčšiu pozornosť pútali určite simulátory nárazu. Ide o simulátor nárazu, ktorý je prakticky naklonenou plošinou, ktorá obsahuje kabínu, ktorá imituje kabínu motorového vozidla a tá kabína sa posúva smerom dole, ktorá simuluje rýchlosť 30 km za hodinu. Prakticky ide o to, aby si klient mal možnosť vyskúšať, čo sa s človekom deje v motorovom vozidle pri rýchlosť 30 km za hodinu, kde auto narazí na pevnú prekážku. Druhé zariadenie je simulátor otočenia, ktorý rovnako asociuje možnosť klienta zistiť, ako funguje zádržné bezpečnostné systémy, to znamená bezpečnostné pásy, a akým spôsobom môže zachrániť ten bezpečnostný pás človeku život. To znamená otočenie dole hlavou, ako sa ten pás zasekne, akým spôsobom je možné potom opustiť vozidlo. Človek si môže vyskúšať to, aké sily na neho vplývajú, keď je prevrátený dole hlavou a podobne.